Takže čaute, ja vás vítam u nového videa a dneska si ideme zahrať túto hru Minecraft. Oh my god, máme Minecraft, to je neuveriteľné. Ja už som to tu trošku hral, aby som sa to trošku naučil, ináč to hrám prvýkrát. Fakt som to hral asi 5 minút, lebo som si potreboval uistiť, aký je inventár, všetko také, viete, základy. A aby som potom na tom videu nebol úplne zmetený, že kde je čo. Už som stihol dvakrát chcípnúť, áno. Počkaj, na čo to ťažím vlastne. Tak. A ináč by som vám chcel strašne poďakovať. Čo? Bože môj, to je strašný som to noob. Tak. Ešte by som vám chcel strašne poďakovať za 5000 odobrateľov, to je neskutočné. A strašne mám vás rád. Vy ste môj život. Jak by povedal sám, co hraje. Možno ste mu dali odber, keď ste kúkali na môj shorts. Keď nie, tak beda. Ale ne. Hlavne mne musíte dať. Hlavne mne. Teraz ideme nájsť nejakú vesnicu. Alebo jaskyňu. Sú taký Mowgli, viete? Taký Mowgli som úplne. Ja chcem niečo nájsť. Masa. To chcem. Daj. Haha, mám maso. Bože, ja som hrozný v tom Minecraft. Ja som neskutočný. Zabijem pras, to je neuveriteľné. Dobre. Už sa bude blížiť noc, tak radšej idem nájsť nejakú ovcu. Ovce. Ježiš, vlk. Tu máš. Jej! Ideš za mňou? Nejde, to je pi. Ale psi sú dobrí. Oh my god, svarta. Opa! Oh my god. Počkaj, musím sa nájsť. Asi pôjdem sa trošku podkopať. Viem, že to je nepísané pravidlo, ale musím to na to spraviť. Musím získať kameň. Kameň mi dajte. Dej kameň! Kameň! Hej, kamo, tu nejsú kamene, ok. Neexistation kamene, ok. A tu sú kameni. Kamene. Tak, aby som si mohol vykraftiť pec. Tak. To bude stačiť. Ešte ne. Tak ešte si natežíme. Viem, že už mi to stačí, ale ja chcem ešte pickaxe. A dáčo ešte. Chcete, aby som točil Minecraft? Keď áno, tak dajte na tomto videu like. Keď bude na tomto videu 10 lajkov, natočím druhý diel. Počkej. Tak. Tak.
Nádhera, fantázia toto. Tak. Počkaj, ja som si vykraftil 2. Ó, Maria, to je veľmi dobré. Strašne dobré. Tak. No, krumpač. Tak, dávaj. Gimme. Tak. Beautiful. Oh my god. Že noc. Hej kámo, ja chcípnem noci, ja ti to hovorím, že chcípnem, nemám ani ovcu, ani nič. Ovce! 2. Aha, tam sú ešte. Oja, bum. Efekt 3000. Bum. Ty kokso. Som najlepší. Bum. Haha. XD. Idem si pre ďalšiu dávať. Poď sem. Ovca. Creeper. Aha, nazdar, creeper. Tak, ja si zoberiem a utekam. Ja nechcem mať s vami nič spoločné. Aj fyzicky, aj... Ten... Nekam. Oma, ojajajajajajaj. Prosím, nechajte ma. Nechajte ma. Ja sa potrebujem niekde zakempiť. Masičko si zobrať. Jedno. Zbembe, spingiriki pimbi, spingiriki pimbimbi, spingiriki pimbi, spingiriki bobo, spingiriki pimbi, spingiriki pingimbi. Ne, prosím, nechaj ma. Nech mne byť, nech mne hrať pulso. Nech mne byť. Prosím. Ne, prosím. Kedy bude ráno? Sa budem niekde ukloniť. Tak, fú. Tak, fú. Tak. Fú. Počkej, takto sa to robí. Potom... Ja nemám drevo. Počkaj. Si najskôr spravím pec. Aj. Tak. Mám pec. Tak. Podpalím to. Som sa totálne posral. Ameno. Dorime. Ameno. Glacie. Čo to je, nejaký skem? Ameno. Haj! Ich! Zombík, hlupý, špinavý. Preč, choď. Kamo.
Dorime. Ameno. Dorime. Grazie. Ameno. Dorime. Nehrám to. Dorime. Ameno. Dorime da pira pare mateno. Ameno. Ameno. Grazie. Ameno. Dorime. Ameno. Ameno per la pete pirapilo. Ameno. Ameno. Grazie. Grazie. No. Dorime. Ameno. Ame trovati patu palapire. Ameno. Grazie. Grazie. No. Dorime. Ameno. Fuh. Pohoda. Fuh. Fuha. Ameno. Dite mala pula dorime. Prosím, kľud. Ráno. Prosím. Tituana duda dorime. Ameno. Ameno. Grazie. Grazie, no. Dorime. Ameno. Dite bula. Poď sem. Svetlo. Hej. Kamo. Chceš furt ísť za mňou ešte. No poď sem, Majko. Áno. To nikto nevidel. Nikto to nevidel. Nikto. Akorát, že vôbec. Všetci to videli. Aký som hňup. Ameno. Grazie. Bože, mne to trvá 3 hodiny, keď niečo vykraftím. Vy so mne musíte vysvetliť, čo to je za Dobre. Tak. Ty kokso, som to spravil, to je neuveriteľné. Hej kamo. Ameno. Risky, zisky, sú to risky. A ideme dole, ideme. Počekaj. Zoberú si točky. Tak. Danke. Ameno. Grazie mille, paradorne. Ameno. Uhlie! Dávaj, gimme. Syp to na mňa, syp to, ty kokos, to kokotu. To je toho. O, jaskyňa? Čo to je? Ameno. Nebol to až taký veľký demage. Ideme. Amen.
Ameno, ti tebi do bala dorime. Ameno, grazie. Ameno, dorime. Ha! Ameno, ti tebi do... Dobre, ja to tu zastavím. Čaute. Ich. Tak stačí. Tak. Ameno. Dorime. Utekajem. Bože, ja mám husiu kožu z Minecraftu. Bože, ja som posra. Ameno. Ne. Dajme tomu, že... Tak. A budeme robiť, že sa tu nič nestalo a ideme ďalej. Teraz nadúrime. Sorry, že to spievam, ale mi to pomáha. Ideme dole, ideme dole, ideme dole, ideme dole, ideme dole, ideme dole. Ideme na zajrony, ideme na zajrony, ideme. Ci se dorime, ameno, grazie, no, dorime, ameno. Ameno, grazie, ameno, dorime, ameno. Živa sliepka, zachraň ma. Živa sliepka, zachraň ma. Dorime. Fú, dorime. Dorime. Ideme. Ježiš. Ja som sa posral. Ja som sa totálne, ale že totálne posral. Ja to chcem posrajak. Neviem čo. Ja utekám. Neviem niskadio. Ja utekám, nikto ma nevidí. Ja utekám. Nikto ma nevidí. Ja utekám, nikto ma nevidí. Veň. Chod do riti! Kamo. Dorime. Ameno. Dorime. Grazie. Ameno. Dorime. Tobejské! Ešte ja idem hore. Nezájem. Šos. Dorime.
hore. Idem na slobodu. Počkaj. Ja nemám pickaxe. To sa jak mám... To čo je? To jak sa mám z tohoto dostať? Ideme, prosím. To čo je za spawn? Hej, kamo. To čo mám za spawn? To čo je? Prísahám, na druhú servery som nehral. To čo je? Pepino. Aha, slepka. Idem ťažiť. V tejto časti si budem ťažiť a potom v druhej časti budem stavať domček. Dobre. Tak, ja by som sa s vami túto crafting table rozlúčil. Tak čaute! Čau!